5. kapitola. A verš až 8, 5, 6, 7, 8. 5, 6, 7, 8. Prečítame si dnes Evangelium podľa Matúša, 6. kapitola, 5, 6, 7 a 8 verš. 4 verše. Keď máš pri sebe Bibliu, a ako kresťan by sme mali mať pri sebe Bibliu, ako správny kresťan. Lebo toto je meč, ktorý naozaj zasahuje hĺbku srdca. Amen. Že počúvame, bratia a sestry, čo hovorí teraz Pán. A keď sa modlíš, nebudeš ako tí pokrytci, lebo oni sa radi stojaci modlia v synagógach a na uhloch ulic, aby ich ľudia videli. Amen vám hovorím, že tam majú svoju odplatu. Ale keď sa ty modlíš, vojdi do svojej komórky a zavrú svoje dvere, modli sa svojmu Otcovi, ktorý je v skrytosti. A tvoj Otec, ktorý vidí v skrytosti, odplatí ti zjavne. Ale keď sa modlíte, nežvaltite ako pohania, lebo sa domnievajú, že pre tú svoju mnohomluvu budú vyslyšaní. Teda nebuďte im podobní, lebo váš Otec vie, čo potrebujete, prv, než by ste ho vy prosili. Amen? Takže Božie slovo to hovorí čas, v ktorom žil Ježiš Kristus. Božie slovo to opisuje čas, kde bol Ježiš Kristus a kde hovoril o farizeoch, kde hovoril o ľuďoch, ktorí žili v tom prítomnom čase v Izraeli. A Ježiš tu opisuje a hovorí to, opisuje modlitbu a naozajstný vzťah s Bohom. Lebo ako čítame v Biblii, Ježiš tu upozorňuje, aby sme sa nemodlili, aby sa ľudia nemodlili tak, ako v synagógach a na uhloch ulic, ako sa modlili farizeji. Aby ich ľudia videli, lebo farizeji mali záľubu v tom, keď ich ľudia videli a chválili. Farizeji mali záľubu v tom, keď ľudia ich mohli chváliť. Ale môj brat a moja sestra, prvne sa oni modlili. A ako zvírali svoje ruky, Ježiš videl ich srdce. Boh videl ich srdce, amen? Boh pozná každého srdce. A Boh tu hovorí slova o týchto ľuďoch, ktorí stáli vonku, hovorí znovu o farizeoch. A modlili sa. Oni sa nemodlili zo srdca. Dnes ja neodsudzujem nikoho. Ja nemám na to právo. Len čítam príbeh, ktorým Ježiš prehovoril ľuďom v svojom prítomnom čase. Keď tí ľudia sa modlili, ale už ako som hovoril, Ježiš poznal ich srdce. Že sa modlili na to, aby ľudia mohli povedať, toto sú veľkí kňazi. Toto sú tí ľudia, ktorí sú svätí. Môj brat a moja sestra, Bohu sa nepáči náš povrchný vzťah. Boha nezaujíma naša povrchná oblasť, vonkajšia, ale Boha zaujíma vnútorná časť a to je srdce. Amen? Amen? Ale nie srdce, to je z mesa. Veľakrát hovoríme o srdci. To nie je naozaj to srdce, mesové srdce, ktoré máme tu, že dlho sme prijali Krista. To nie do toho srdca sme prijali Krista, mesitého, ale do našej duše. Amen? To je duša myslená, to práve srdce. Do našej duše sme prijali Ježiša Krista. A takisto, keď sa modlíme, Boh vidí našu modlitbu. A tu 6. veršem nám hovorí, ale keď sa ty modlíš, vodi do svojej komórky a zavru svoje dvere, modli sa k svojmu Otcovi, ktorý je v skrytosti, a tvoj Otec, ktorý vidí v skrytosti, oplatí ti zjavne. Amen? Čo tu hovorí Božie slovo? Aby sme v skrytosti išli a modlili sa. Čo to hovorí náš Pán nebeský? Aby sme mali tajný vzťah s Bohom. Niekedy nepotrebujú ľudia vidieť, ako sa my modlíme. Aby sme neboli podobní farizeom. Ako oni kričali a žvali a pre svoju mnohomluvu mysleli, že budú zachránení. Ale Pán hovorí, tebe a mne dnes. Nehovorí to o cirkvi, že keď sme v cirkvi. Tu sa hovorí o našom osobnom vzťahu, v našom dome, keď sme v práci, hoci kde sme.
Tu sa nehovorí o cirkvi. Tu sa hovorí v našom dome, alebo keď sme vonku. Ja dnes sa ťa nebudem pýtať, a ty nemusíš vyjať svoju ruku. Kto som ja, aby som sa pýtal? Nikto. Ale dnes sa ťa pýta Boh a Pán. Koľkokrát denne sa modlíš? Modlíš sa k Bohu? Ideš do svojej komórky, to je do tvojej izby a modlíš sa osobne k Bohu? Robíš to? Boh to vie. Ja to dnes nepotrebujem vedieť. Ale Boh pozná každého jedného srdce. Dokonale. Vieš čo chcel nás Boh? Naozaj vzťah, aby sme mali s Bohom. Amen? Amen? Kresťanstvo nie je o tom len zdvihnúť ruku, mať peknú košelu alebo kravatu, byť pastorom. Toto nie je o tom. Kresťanstvo je o to, aby sme mali pravý vzťah s Bohom, ktorý je v nebesiach. Amen? Amen? Ja tu dnes nie som kvôli pozícii alebo kvôli mojej kariére, ale ja tu chcem dnes slúžiť Bohu živému zo srdca. Amen? Amen? Nie je dôležitá kariéra človeka. Nie je dôležité, čo chce človek. Ale Boh chce od nás, aby sme mali pre neho srdce. Amen? Boh chce, aby sme si každý deň našli v našom živote čas, kde oddávame ho Bohu modlitbou. Amen? Amen? Žiadny pastor, žiadny služobník, žiadny diakon, žiadny starší zboru nemôže byť silný vo viere, keď sa nebude modliť. Amen? Amen? Žiadny, nikto, žiadny kresťan naozaj nie je silný vo viere, keď vynecháva modlitby. Len ten, kto sa modlí, len ten, kto si pýta moc od Boha, len ten, kto si pýta to, aby chodil s Pánom a kto má živý vzťah k Bohom. A Boh to vidí každé jedno srdce, amen? Boh to vie dnes. Ja nie som nikto, aby som niekoho odsudzoval. Tam je sudca, sedí na tróne. A jeden deň budeme každý jeden stať pred ním. Boh pozná každú jednu dušu. Či trávime čas s Pánom, či trávime viac času s niečím iným. A neviem, kde žijeme v modernej dobe, veľmi modernej dobe. Už som to hovoril, možno pred nejakými 2 mesiacmi som vám kázal, kde som kázal o tejto modernej dobe. Internet, Skype, Facebook a takéto veci. Ľudia viacej venujú svojho času pred laptopom, alebo pred iPadom, aby sa radšej modlili živému Bohu a otvorili naozaj svoje srdce. Amen? Amen? A táto mladá generácia tak rastie. Aj naše deti tak rastú. V modernej dobe. Ale my musíme naučiť niečo iné. Amen? Musíme ich naučiť niečo iné, aby vyrastali vo vzťahu s Bohom. Amen? Amen? Tento celý svet je naprogramovaný v tejto dobe, čo žijeme. Celý tento svet je naprogramovaný a ľudia žijú ako roboti. Len tí ľudia žijú ako roboti, ktorí nemajú vzťah živý Bohom. Ale ten človek, ktorý prijal Krista, sa stáva oslobodený. Ten človek, ktorý prijal Krista, sa stáva slobodný Ježišovi Kristovi. Amen? Amen? Po tomto my túžime, aby sme mali slobodu Ježišovi Kristovi. Amen? Aby sme neboli závislí na nejakých iných veciach. Ako tu dnes Pán hovorí, chod do svojej komórky, do svojej izby a modli sa k tvojmu Pánovi. A Boh vidí tvoju modlitbu, tvoje srdce. A keď tá modlitba vychádza zo srdca, naozaj Bohu, tak Boh to vypočuje. Amen? Boh ťa vypočuje. Bože slovo hovorí, ale keď sa modlíte, nežvalcite ako pohania, lebo sa domnievajú, že pre tú svoju nohu budú vyslyšaní. Môj brat a moja sestra, tu znovu hovorí o tom čase v Jeruzaleme, čo som už rozprával o farizeoch, ktorí žvali, ktorí kričali, len na to, aby ľudia videli na nich, že sú veľkí farári, veľkí kňazi a svedci. Teda nebuďte im podobní, lebo váš Otec vie, čo potrebujete. Prvnež by ste ho vyprosili, prvnež my otvoríme ústa, prvnež my sa srdcom pozeráme na hľadáme Boha, prvnež to robíme, Boh o tom už vie. On je stvoriteľ tvojho srdca, mojho srdca, on je stvoriteľ tvojho života a mojho života. On od nás vie všetko dokonale. Amen. Akému veľkému Bohu slúžime. Všemohúcemu v hebrejskom jazyku povedal Pán Abrahamovi, ja som El Shaddai, čo je v slovenskom preklade Boh všemohúci, Boh, ktorý môže robiť všetko. Amen. Amen. Možno prichádzam čase v tomto svete, keď si myslíš, že ťa každý opustil, že ťa nikto nemiluje, že všetko sa otočilo proti tebe. Ale Ježišové slova hovoria, ja vás nikdy nenechám, nikdy neopustím a
prichádzať taký čas aj na teba, aj na mňa. Prichádzajú také dni, keď diabol ťa chce zničiť. Keď si dáva myšlenky, alebo keď tento svet ťa tlačí do rohu. Keď tento svet ťa začne tlačiť do rohu. A myslí si, že už nevídeš z toho rohu a že už nemôžeš. Ale jak som povedal, a jak povedal Boh Abrahamovi, ja som El Shaddai, ja som Boh všemohúci, ktorý môže robiť všetko. Ak on ťa z toho rohu môže vybrať, on ťa zo situácie môže vybrať, z problému vybrať. A keby bol aj celý svet proti tebe a Pán je s tebou, tak vyťazíš, lebo si na jeho strane. Amen? Aj keby sa proti tebe postavil celý svet. Bože slovo hovorí, keď ja som s tebou, to môže byť proti. Nikto. Nikto. Keď je ústavný, nikto nemôže byť proti. Ako boli proti Jeremiášovi, ako boli proti prorokom, hľadali ich zabiť, ich duše, zahubiť. Ale Božia ochrana, anjeli a všetci svety boli pri nich a tak sú aj pri nás dnes. Amen. Amen. Dnes máme právo zavolať armádu Božiu, aby nás ochránila. Dnes to máme právo na to. Mene Ježiša Krista. Priprav si pomoc a ochranu od nášho Pána. Ale môj brat a moja sestra, nebudeme mať silnú vieru, keď jednu vec nebudeme robiť. Každý deň sa modliť. Každý deň ísť do svojej izby. Ježiš to hovorí, nie ja to hovorím dnes. Ale Ježiš hovorí, chod do svojej komórky, do svojej izby. Hovorí verš. Ale keď sa modlíš, vojdi do svojej komórky a zavri svoje dvere, modli sa svojmu otcovi, ktorý je v skrytosti. A tvoj otec, ktorý vidí v skrytosti, odplatí ti zjavne. Amen. Amen. To, čo máš v srdci a čo ťa trápi, daj to Bohu. Modli sa každý deň. Môj brat a moja sestra, keď sa nebudeme každý deň modliť, je to zbytočné. Myslíš, že keď raz za týždeň dojdeme do zboru, zvihneme svoje ruky a ukážeme našu kresťanskú tvár, haleluja, že to stačí? Nie. Boh chce, aby sme chodili do zboru, aby sme zvihli ruku, ukázali svoju kresťanskú vieru, svoju kresťanskú tvár. Ale každý deň takisto mali kontakt a vzťah so živým Bohom, ktorý je v nebesiach. Amen? Amen. Máme to naozaj? Máme kontakt a živý vzťah s Bohom? Ja to neviem presne. Ty to vieš presne. Ty poznáš svoje srdce, svoju dušu a svoj život. Ale ešte je jeden nad nami, ktorý je všemohúci a ktorý dokonale pozná každý tvoj vlad na hlave. Ktorý dokonale pozná každú tvoju myšlienku. Čo je tvoj život? Tak dneska Boh neodsudzuje. Dnes Boh ti nehovorí, ty si zlý. Dnes nie, ale Boh ti dnes hovorí, poď ku mne a ja ti dám to, čo potrebuješ. Amen? Dneska Boh volá k tebe. Ja ti chcem pomôcť, môj synu, moja dcera. Ja ti chcem dať to, čo ti chýba. Keď ti chýba vzťah s Bohom, Boh ti to dnes môže obnoviť v tvojom živote. Ja potrebujem niekedy viac vzťahu s Bohom osobne. Ja mám niekedy také dni, kde nemodlím sa. Vieš prečo? Lebo príde problém. Príde finančný problém, príde toto. Príde tamto z tohto sveta. Príde nejaký bil. Veľký. Čo mám robiť teraz? Ale môj brat a moja sestra. Tento svet je dočasný. Nechaj to všetko na strane. A uspokoj sa s tým, že žije v tebe Pán Pánov, Kráľ kráľov, si tu na dovolenke, na krátky čas, ale toto je nič. Ono to prejde. 60, 70, 100 rokov prejdú nášho života. Ale čo potom? Bože slovo opisuje večné zatratenie a Bože slovo opisuje večná radosť a večný pokoj a večná láska v Božom kráľovstve. Ja chcem večnú lásku mať. Ja chcem mať večný pokoj v živote. Ja chcem ísť do Božieho kráľovstva. Verím, že aj toto je tvoje chcenie a tvoja žiadosť tvojho srdca momentálne všetky, čo sme tu. Je to tvoja žiadosť tvojho srdca. Je to moja žiadosť, aby som sa dostal do Božieho kráľovstva. Ale Boh nám tu dáva, ako to poviem, ako keby recepty. Boh nám tu dáva presne všetko, podklady, čo musíte robiť. Keď chceme mať mocnú vieru, silnú vieru, musíme sa každý deň modliť. Každý deň mať osobný vzťah s Bohom. Amen? Amen? Niekedy je lepšie dať laptop na stranu, Facebook na stranu. Niekedy je lepšie dať iné veci na stranu, alebo nejakú telenovelu. Aj zo svojej izby. Niekedy ani manžel ťa nemusí vidieť, aj tvoja manželka. Chod do svojej izby a modli sa aj za tvoju manželku.
manželku, za tvojho manžela. Modli sa za tvoj život, za tvoje deti. Ale čo robí Pán s takými kresťanmi? Vylieva svoje požehnanie, svoju lásku a svoj pokoj na takých kresťanov. Amen? Amen? Nájdeme si čas my pre Boha a potom Boh bude vylievať zo svojho požehnania na naše životy. Amen? Amen? Pozrieť, čo potrebujeme. Prvá, ako by sme sa modlili. Potrebujeme sa ďalej do Mareka. 13. kapitola. Marek. 13. kapitola a verš 33 až 47. Halleluja. Marek 13, verš 33 až 47. Evangelium svätého Marka. 13. kapitola, verš 33 až 37. Počúvaj, čo hovorí Božie slovo. Dávam ešte chvíľočku, aby ste si našli. Marek, 13. kapitola, verš 33 až 47. Aleluja. Božie slovo hovorí. Hľadte, bdejte a modlite sa. Lebo neviete, kedy bude ten čas. Syn človeka je ako človek, ktorý ďaleko odcestoval. Opustia svoj dom a dajú svojim sluhom splnomocnenie a učiac každému jeho prácu a vrátnemu prikázal, aby bdel. A tak bdejte, lebo neviete, kedy príde Pán domu. Či večer, či o polnoci, či keď spieva kohuč a či ráno. Aby príduť z nenazdania nenašiel vás spať. A čo ja vám hovorím, všetkým hovorím, bdejte. Amen. Bože slovo to opisuje Ježiša Krista. Lebo predtým, ako tieto slova hovorili, učeníci chceli znať časy a doby, kedy sa vráti Pán. Ale Ježiš tu hovorí, hľadte a bdejte a modlite sa, lebo neviete, kedy bude ten čas. Čo im tu znovu hovorí Ježiš? Aby sa modlili. Aby nehľadali ten čas, keď tu dojde. Ale aby boli pripravení na ten čas. Čo to znamená? Aby sa stále modlili neustále. Čo to znamená pre terajších, prítomných, momentálnych kresťanov? Aby sme sa aj my stále modlili a bdeli a čakali modlitbou na našeho Pána. Amen? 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 Vieš, čo je modlitba pre tvoj život? Modlitba je naplnenie. Modlitba ti dáva silu. Modlitba ti očistuje myseľ. Človek, ktorý sa nemodlí, zašpinuje sa mu myseľ, zašpinuje sa mu srdce. Svetom, zlými myšlenkami, zlom z tohto sveta. Ale človek, ktorý sa modlí, sa mu vyčistuje myseľ, sa mu vyčistuje srdce a približuje sa k Bohu skrze modlitbu v mene Ježiša Krista. Amen? Amen. Amen? Modlitba robí veľa. A Ježiš to hovorí svojim učeníkom. Bdejte a modlite sa, lebo neviete, kedy bude ten čas. Neviete ten čas. Syn človeka je ako človek, ktorý ďaleko odcestoval. Opustia svoj dom. Ježiš je ako ten. Hovorí Božie slovo. Vieme, Ježiš stal z mŕtvych. Bol ukrižovaný, stal z mŕtvych. Tretieho dňa stal z mŕtvych. A išiel naspäť domov otcovi. Ako povedal, ja idem sedieť po pravici mojho otca. On sa vrátil domov, Ježiš. Vrátil sa. Vykonal svoju prácu. Zomrel na Golgotskom kríži. Vykonal svoju na to, na čo ho poslal Otec nebeský. Zomrel. Bol ukrižovaný. Celá krev mu vytiekla. Bol bičovaný. Bol zabitý. Skonal. Tretieho dňa stal z mŕtvych a odišiel domov. Odtiaľ prišiel. Odišiel a vzal si svoju slavu naspäť v Božom kráľovstve. Amen? Ale odišiel ako človek, ktorý odcestoval, hovorí tu podobenstvo. Opustia svoj dom a dajú svojim sluhom splnomocnenie. Môj brat a moja sestra, Ježiš išiel preč. Ale ako išiel preč, povedal veľmi pozbudzujúcej verš pre nás, pre všetkých. Ja idem, ale nechávam vám Ducha Svätého. A ten bude s vami až do skonania tohto sveta. A on je tu medzi nami. Amen? Amen? Kde sú dvaja, traja v mojom mene, hovorí Ježiš. Ja som medzi vami. To hovoril o Duchu Svetom. Či Ježiš, či Duch Svätý, či Boh. To je jedno, lebo oni traja sú jedno. Amen? A že keď hovoríme, Ježiš je medzi nami, Duch Svätý je medzi nami.
Boh je medzi nami. Lebo to robí trojdelného Boha. Amen. Ale Božie slovo hovorí, aby sme boli jednoducho pripravení. Tu hovorí v týchto veršoch. Aby keď príde z nenazdania, nenášiel nás spať. Čo tu povedal Ježiš? Že keď dojde, že nás nájde spať? Áno, Ježiš tu hovorí o spánku. Ale nie o spánku telesnom. Nie o spánku, o ktorom my myslíme niekedy. Ale o duchovnom spánku. Amen? Amen? A vieš, ktorí ľudia zaspávajú? V duchu. Vieš, ktorí ľudia zaspávajú vo vere? Tí, ktorí sa prestávajú modliť. Tí, ktorí sa nemodlia. Tí ľudia zaspávajú. Lebo modlitba nás obnovuje. Modlitba nás obživuje. Modlitba čistí našu myseľ, ako som predtým už povedal. A bez týchto vecí nebudeme byť moc pripravení, keď príde náš Pán. Len keď sa budeme modliť a bdieť. Bdieť znamená čakať. Bdieť, čakať a modliť sa, keď príde náš Pán. Amen. Amen. A čo vám hovorím? Všetkým hovorím. Bdejte, hovorí Božie slovo na konci. Lebo nevieme, kedy príde náš Pán. Ale jedine tak sa pripravíme, keď príde náš Pán. Keď sa budeme modliť. Amen. Amen. Ale Božie slovo hovorí, ten, kto nie sa nenarodí znova, v Jánovi 3 hovorí, neuvidí Božie kráľovstvo. Takže ako sa môžeme modliť? Len keď sme narodení znova. Amen. Amen. Boh dnes pozná každú jednu dušu tu. Pozná mňa, pozná teba, pozná nás všetkých. On vie, kto je narodený znova z Ducha Svätého. A ja verím, že väčšina a všetci asi sme tu narodení z Ducha Svätého. Neviem, Boh to je dokonalé. Lebo keď sa niekto bude modliť, počúvaj, ešte toto poviem, trošičku a budem končiť. Keď sa niekto modlí a nie je znovu narodený, Boh si zakrýva uši, hovorí v starom zákone. Žalmo hovorí, že Boh si zakrýva uši pred takými modlitebníkmi. My najprv, počúvaj dobre, musíme byť znovu rodení. To znamená, musíme akceptovať Krista, musíme prijať Ježiša do svojho srdca ako Pána Spasiteľa, čo už veľa z nás aj vie. A potom, keď už sme znovu rodení, tak vtedy tá modlitba sa stáva živou modlitbou Otcovi. Amen? Keď už sme znovu rodení, tá modlitba sa stáva živou modlitbou, vypočutou modlitbou pred Pánom. Lebo ja som sa tiež modlil predtým, keď som nebol kresťan. Modlil som sa. Bál som sa Boha. Modlil som sa. Ale môj brat a moja sestra, pokým nie je to živé v nás, čo je Ježiš Kristus, pokým Duch Svätý nie je v nás, tak sa nemôžeme naozaj modliť. Evangelium svätého Jana hovorí v 4. kapitole verš 23-24, aby sme sa modlili v duchu a v pravde. Amen? Amen? Keď sa nebudeme modliť v duchu, ale budeme sa modliť v tele, lebo počúvaj nebezpečenstvo, čo je. Počúvaj dobre. Že sa stane modlitba pre nás ako básnička. O Pane nebeský, Ty poznáš moje srdce, Ty poznáš môj život. Daj mi silu dneska. Keď bude modlitba naša taká, ako z povinnosti kresťanská modlitba, tak to je zlé. Ale Boh chce, aby sme sa modlili, ako hovorí v Evangelium Jana, 4. kapitola, verš 23-24, v duchu a v pravde. Amen? Amen? Nie z prinútenia, aby sme sa modlili. Nie, aby sme sa modlili z prinútenia a z naučenia sa. Lebo keď sme boli katolíkmi, ja verím tomu, že sme sa všetci tu modlili, čo sme. Ale modlili sme sa z tradície, modlili sme sa z toho, ako nás naučili naše matky, naši otcovia. Veľmi nebezpečné, keď si to zoberieme do kresťanského života a budeme sa modliť len mysľou a slovami. Boh chce modlitbu zo srdca. Amen. Boh chce modlitbu zo srdca. A keď sa modlí niekto zo srdca, vieš, čo sa deje? Vieš, čo sa deje? Deje sa veľký zázrak. Prichádza šťastie, prichádza pokoj. Niekedy vytečú aj slzy. Vieš prečo? Lebo Duch sa v nás raduje. Amen? Duch sa v nás raduje. On sa v nás teší. Takže dávajme si pozor, môj brat a moja sestra. Už uzavriem túto kázanie s týmito slovami, že nezabúdaj sa modliť každý deň. Nezabúdaj sa modliť každý deň. Nájdi si čas pre Pána každý deň. Je tu veľa kresťanov, ktorí už dlhšie Pánovi, 3-4 roky. Je tu kresťanov, poznám bratov, sestry, ktorí sú
Bohu, možno mesiace, možno týždeň, ale čas nehraje rolu v našom kresťanskom živote. Amen? Ale v našom kresťanskom živote nie je hra, ale v našom kresťanskom živote je dôležitá viera. Pánu, amen? Viera! Modlíme sa každý deň, ešte raz sa vás píša Pán, aj mňa sa pýta. Modlíme sa každý deň, modlíme sa v pravde a duchu. Alebo naša modlitba, ešte raz to poviem, je taká, ako bola možno niekedy pred týždňom. Môj brat a sestra, znovu rodený kresťan, keď sa modlí, s otvoreným srdcom, tak tam sa niečo musí stať. Vieš prečo? Vieš prečo? Lebo Ježiš nám to tu nahovorí v Božom slove. Keď budete pýtať v mojom mene, bude vám dané. Amen? Amen? Dnes už nebudem veľa rozprávať. Boh vie, kto prijal Krista tu medzi nami. Boh vie, kto je znovu rodený. Keď máš problém v tvojom živote, jak som už hovoril aj o chorých, keď ti chorý podopredu dnes, Boh ťa môže vyliečiť. Keď si ešte neprijal Krista do svojho života, ako svojho Pána Spasiteľa, možno je dnes ten deň pre teba. Dnes je deň spasenia, hovorí Božie slovo. Poďte dopredu vy, tí, ktorí potrebujete pomoc od Pána. Ja verím, že potrebujeme pomoc od Pána všetci. Amen? Amen? Postavme sa, bratia a sestry, teraz. Prídeme dopredu, bratia a sestry. Kto chce? Dnes ja nehovorím, že každý jeden musí ísť dopredu. Ale dnes hovorí Pán tebe, ten, kto dýchti po mne, poď dnes dopredu. A ja ťa chcem obživiť. Ten, kto dýchti, poďte dopredu. Ten, kto potrebuje niečo od Pána, poďte dopredu. Halleluja. Chcete niečo od Pána dnes? Ja osobne tiež chcem niečo od Pána. A poviem to aj verejne. Viete, čo chcem? Každodenný vzťah so živým Bohom. O tom, o čom som kázal dnes. Amen? Ja chcem každodenný vzťah s Bohom. Ja sa za toto potrebujem modliť. Lebo aj v mojom živote prichádzajú dny, keď príde problém, alebo hoci čo. A zabudám niekedy. Ja to môžem verejne priznať. Áno, stáva sa aj mne v tomto živote. A preto aj ja osobne potrebujem každodenný vzťah s Bohom. Ja to potrebujem. Potrebuješ to aj ty? Potrebuješ to teraz? Budeme sa za to spoločne modliť. Zavrime si oči. Brat Sergej nás bude teraz viesť chvála a ja sa budem s vami modliť, môj brat a moja sestra. Budeme sa spoločne modliť dnes. Zavrime si všetci oči. Vy, čo ste predu, zavrite si oči. Vy, ktorí ste tam vzadu, Boh vás vidí aj vzadu, aj v rohu, aj na ľavej strane, aj na pravej strane, aj v strede. A Boh hlavne vidí vaše srdce, ako je teraz na tom. Amen? Takže dajte všetko Bohu. Povedzte vaše všetko Bohu teraz, aby sme boli posilnení, požehnali, aby nás Pán posilnil. Amen? Zavrime si oči a modlíme sa. Modlite sa teraz. Modlite sa. Modlíme sa všetci. Modlíme sa, bratia, modlite sa. Zavrite si oči. Budeme sa spolu modliť teraz.
Joanna
Haleluja. Ja dnes ďakujem Pánovi za tento čas, čo sme mohli mať s Pánom. Amen? Vy, ktorí ste naozaj robili si kontakt s Pánom a chválili ste Boha. Ja dnes verím, že Boh vám dá v živote niečo nové. Ja verím, že Boh vám ukáže niečo nové v živote. Ale o tom, o čom bola dnes kázeň, môj brat a moja sestra, zober si to do života, aplikuj si to. Nie moje slova, lebo moje slova sú marné, ale slova, ktoré sme čítali dnes, aby sme mali každý deň vzťah s Bohom. Amen? Aby sme každý deň si našli čas, kde pôjdeme do svojej miestnosti a budeme sa modliť Pánovi. Amen? Amen? Zapamätaj si to. Napíš si to niekde, keď chceš. Ale zapamätaj si to. A nájdi si ten čas. Jak som už hovoril, Facebook, laptopy, iPady, na to si nájdeme aj každý deň čas. Žijeme modernou generáciou, kde nevynecháme jeden deň možno bez toho. Ale nevynechajme modlitbu bez toho každý deň. Amen? Nevynechávame modlitbu, ale aplikujme ju každý deň do svojho života. Amen? A keď sa modlíme sa v pravde a v duchu a vo viere. Amen? Prichádzame k Pánovej večere, môj brat a moja sestra. Prichádzame k Pánovej večere. 1. Korinťanom 11. kapitola, verš 29 hovorí: Lebo ja som prijal od Pána, čo som vám aj vydal. Že Pán Ježiš v noci, ktoré bol zradený, vzal chlieb, poďakul, zlamal a povedal: Vezmite, jedzte. Toto je moje telo, ktoré sa za vás zláme. To čínte na moju pamiatku. Taktiež i kalich, keď bolo po večere horiac. Tento kalich je tá nová zmluva v mojej krvi. To čínte, koľko raz by ste pili na moju pamiatku. Lebo koľko raz by ste jedli tento chlieb a pili tento kalich, zvestujte smrť Pánova, až dokiaľ nepríde. Takže kdokoľvek je tento chlieb, alebo pije kalich Pánov nehodne, bude vinným tela a krvi Pánovej. Ale nech skúša sám seba človek a nech tak je z toho chleba, pije z toho kalicha. Lebo ten, kto nehodne je a pije si súd nerozsudzu z tela Pánovho. Amen. Bože slovo nám to hovorí a Ježiš nám to prikázal. Aby sme to robili na jeho pamiatku. Amen. Čo robili apoštoli? Prvá raná cirkev, skutky apoštolov. 2. kapitola, čo hovorí? Schádzali sa po domoch, lámali spoločne chlieb, pili víno a spomínali na Ježiša, na jeho smrť a na jeho zmrtvých stane. Amen? Toto robili apoštoli. Toto nám prikazoval Ježiš. A prečo to my robíme dnes? Lebo my chceme? Nie. Lebo nám to chce od nás Pán. Lebo Pán to chce od nás. Aby sme stále, keď budeme spomínať na ňo, spoločne ako cirkev, to robili na jeho pamiatku, na jeho smrť, na jeho utrpenie, ale hlavne na zmrtvých stane a víťazstvo, ktorom sme aj my dnes. Amen? Ale Božie slovo hovorí, aby sme skúšali samých seba, veď 26, 7, 8, 9 hovorí, skúšajte samého seba, či sme hodní prestúpiť pred tento stôl. Hodný je ten, kto už prijal Ježiša Krista do svojho života. To ho učinil svojim Pánom Spasiteľom. Už som to aj minule vysvetloval, ale poviem to aj dnes. Voda, ktorej sme boli pokrstení, väčšina, možno niektorí bratia ešte sestry neboli pokrstení, ale ja verím, že príde ten čas. Tí, ktorí boli pokrstení a ktorí neboli pokrstení, automaticky sme sa stali časťou a rodinou Božou. Amen? Voda nás nespasila. Voda je príkaz Ježiša Krista, aby sme to urobila. Ale spasila nás krv Ježiša, ktorá vtiekla na kríži. Amen? S tou sme boli spasení. Takže už keď si prijal Ježiša do svojho srdca ako svojho Pána Spasiteľa a bude sa modliť a duch v tebe, ktorý je, a verím, že je v tebe, ti to povie, lebo on nám odpovedá na všetky naše otázky. Amen? On nám odpovedá na všetko. Keď skloníme teraz všetci našu hlavu a budeme sa spoločne modliť, tak vnútri v sebe nám dá Boh vedieť, či sme hodní prísť pred tento Boží slovo. Amen? Večera Pánova. Ale môj brat a moja sestra, ešte raz vám to poviem. My, čo sme prijali Krista, čo sme znovu rodení z Ducha Svätého, sme automaticky rodina Božia. Amen? Amen? Ale teraz hovorí Božie slovo 26, 7, 8, 9 verš hovorí, skúmajte samých seba, či sme hodní prísť. Skloňme naše hlavy a modlíme sa, skúmajme samých seba a rozsudzujme naše srdcia a naše životy, či sme hodní prísť pre tento stôl. Skloň svoju hlavu a modli sa teraz. Pane, môj nebeský, ja ti ďakujem za každú vec, ktorú činíš medzi nami. Ďakujem ti za každého brata, za každú
brati, sestry, ktorí sú tu dnes, za to, že práve mohli sme prísť na toto miesto, oslavovať Teba, pripomenúť si pamiatku smrť, Pane, ukrižovanie, Pane, kde si trpel za nás na kríži, Pane, kde si videl svoju drahocenú krv, Pane. Ťa za to prosím, Pane, a ďakujem Ti, čo si vykonal kvôli mne a kvôli nám. Lebo nikto to neurobil, Bože, len Ty, Ježiš Kristus. Zomrel si za nás, obetoval si svoj život, svoju krv, svoje, že ťa hanobili, Pane, že ťa opľúvali, Pane, že ťa bičovali kvôli nám, Pane. Ja si vážim túto pamiatku dnes, Pane. A daj mi silu, aby som žil, ako chceš Ty. Aby som žil podľa vôle nie svoje, ale Tvoje. V mene Ježiša Krista, nášho Pána a Spasiteľa. Amen. V noci, v ktorej bol Ježiš zradený, vzal chlieb a poďakujúc zlámal, povedal: toto je moje telo, ktoré sa za vás láme. A taktiež kalich vezmúc a hovoriac: toto je tá nová zmluva v mojej krvi. Takže čiňme to na pamiatku Ježiša Krista, koľkokrát sme jedli tento chlieb a pili tento kalich. Čiňme to na pamiatku Ježiša a hlavne na zmrtvých stane, že môžeme byť dnes vykúpení. Amen? Amen. Ďakujeme Ti, Pane, za všetko, čo si urobil za nás. Ďakujem Ti, Pane, za všetko, Pane. Dobre. Pane, ďakujem. Bratia, sestry, poďme postaviť sa, pokiaľ si budú brať z Božieho tela. My ideme chváliť Pána ďalej. Presta
Aleluja. Sadíme si teraz na chvíľu, môj brat a moja sestra. Zároveň by som chcela privítať medzi nami brata, ktorý došiel dnes prvýkrát medzi nami, brata Andreja. Aleluja. Všetkých, ktorí došli. Ja ďakujem Bohu za to dnes. A brat, teraz som s ním hovoril, má na srdci, chce povedať svedectvo, čo Pán urobil v jeho živote. Takže povie nám brat Andrej, čo Pán urobil v jeho živote. Som veľmi šťastný, že som tu medzi vami a veľmi pyšný na vás. Taký zbor veľký, dosť veľký ste. To chvála Pánu Bohu, ničom. Ale chcem vám rozprávať o tom, že trošku nepočujem, hej? Chcem vám povedať niečo dôležité, čo je prvý hriech v nebi, čo sa stalo, píše Biblia, že Satan bol ako archaniel, a veľmi pekný archaniel bol, a mal tvár z diamantu, také svetlý tvár mal, a strážil trón. To je trón, a on strážil ten trón. A mal závisť, lebo videl, že ľudia modlia sa, ako teraz modlíme Bohu, hej, tak aj tiež anjeli modlili Bohu. Boh tiež stvoril anjelov najprv. A potom on zem. A on videl, že majú záľubu a ľúbia Boha, hej, jeho kázanie, a teraz pastor káže, hej, takisto kázal anjelom. A hovoril, že jeho plány a tak ďalej. A videl, že ho modlia k nemu a zavidel. A ten prvý hriech stal v nebi. Potom Adam a Eva, hej, prišiel na zemi, Boh stvoril. Tiež ako prišiel na ľudí, že proste povedal, pozri na Boha, všetko stvoril, aj ty môžeš byť taký, keď zješ toto ovocie. A dneska tiež ľudia závidia. Aj my takí závidíme. Nie sme takí ľudia, ale sme Boží ľudia. To je veľký rozdiel. No my, ktorí veríme Boha, vieme, že Boh nás miluje, tak nám aj odpustí, hej? Samozrejme, není taký Boh, ktorý bol spravodlivý Boh. A vidí, že ty sám sebe povieš, áno, som závidel, odpust mi, stačí úplne. Ja tiež som sedel doma 2 roky, to by vedel, to na Pedlesnom, a vidím ľudí, chodia do roboty a zarábajú si peniaze. A ja sa modlím každý deň, Bože, z chytosti, jak si spovedal, sa vrátim k tomu, z chytosti, tiež bol problém takedy dávnejšie v našom zbore Sabinové, lebo my sme otvorili takedy Sabinové zbor, ktorý nie. A tiež ľudia boli chudobní a žili v jednom dome aj 3-4 rodiny. Hej? A takedy aj jedni sme boli 2 rodinky. A nemali sa kde modliť v chytosti, to znamená, že sa zapneš do izby, tam sa modlíš. A pýtal sa ma jeden, a ty sa mám modliť? Však sme plno ľudia, nie v dome. Hovorím, vieš čo? Ak pôjdeš na záchod a tam si zavrieš dvere, aj tam môžeš modliť. Lebo to je chytosti. A dneska tiež treba sa modliť v chytosti a tichu a Boh to vypočuje. Tak 2 roky sedím doma, sa modlím, každý deň skoro. Bože, daj mi robotu, chcem robiť, chcem ísť do roboty. Proste nemôžem byť doma sedieť a furt pozerať na stenu. Som sa dostal do roboty, ale nie čistou prácou. Som sa dostal do roboty. Pracoval som žural, chalani, čo sú tu, so mnou robia. Minulý týždeň nedel mi zavolali môžem do roboty. Bez mojej viny ma vyhodili proste, nechcem to rozoberať proste. Nechcel som mať konflikt, som odišiel z roboty. A som prišiel domov, som bol smutný. Pani, prečo si mi zobral robotu? Ukázal mi. Zobral si tú robotu bezo mňa. Lebo som bol závislý na druhých, že robia aj s mnou. Každý človek, ktorý žije s Bohom, musí robiť všetko s Bohom. Bezbožník robí veci bez Boha.
Boh mi ma potrestal, nie že potrestal, ale ma vyučil s jednou fackou, prestaň, toto sa nepatrí, chod domov a modli sa ďalej, ale od dobrej veci. Ďakujem. Ja ďakujem bratovi Andrejovi, že sa tu podelil so slovom múdrosti medzi nami dnes. Amen? Lebo Duch Svätý niekedy pozná naše srdce a chce prehovoriť medzi nami. A ja verím, že Boh prehovoril skrze nášho brata Andreja slovo múdrosti. Amen? Halelujá. Ďakujem. Zároveň ďakujem Bohu za brata Andreja, že dnes mohol dosť medzi nami. Jak aj za všetkých. Ako aj prvýkrát medzi nami dnes je brat Marek. Ďakujem Bohu za to. Za brata Zdena ďakujem. Za všetkých. My, čo sme tu už dlhšie, ďakujem aj za vás, za všetkých. A ja verím, že ešte veľa nových tvári budeme medzi nami. Ale nie na našu slávu, alebo že my to chceme. Ale prečo to hovorím? Lebo hovorím to preto, lebo verím, že medzi nami uvidíme viacej spasených duší. Amen? Amen? A bude požehnaný. Poďme, bratia, sestry, postavme sa. Ešte predtým, ako skončíme, dáme ešte jednu chválu na radosť pre nášho Pána Ježiša Krista. A ešte zároveň by som chcel povedať, že sa vyzbieralo 42 libier a 4 penci. Ďakujeme Bohu za všetko. Naozaj majme čisté srdcia pred Pánom. Ako aj náš brat povedal svedectvo. Vo všetko, bratia a sestry. Ukazujeme Ježiša Krista všade a vo všetkom. Amen. Ešte stále nekončíme. Ešte naše deti, najmenší, majú taký program, ešte nám zaspievajú jednu pesničku pre chválu nášmu Pánovi. Halleluja. Takže, bratia a sestry, naše deti trénovali, majú taký dnešný tréning, tak teda si vypočíme, ako nám budú spievať. Amen. Tiago.
Ešte niečo na chvíľu poviem o tomto chlapcovi. Tento chlapec asi 2-3 týždne dozadu sa ma pýtal, či môže zaspievať Bohu. A ja sa teším tomu, že tieto deti môžu spievať Bohu. Amen? Takže budú spievať naše deti a radujeme sa Bohu spoločne s týmito deťmi. Skončíme, nezabudneme, aby sme sa pomodlili spoločne. Aby sme mali požehnanie. Ešte náš pastor má slovo. Len minútku ešte. Chcem povedať niečo o biblických školách, o zvestovaniach. Zajtra, bratia, máme biblickú školu. Brat Maňo mi hovoril, že to bude o neho o 7, ale nie som si ešte úplne istý tým. Ja vám dám vedieť všetkým, zavolám vám, že kde sa koná biblická škola, ale pravdepodobne u Mania zajtra o 7. A keby bola nejaká zmena, tak ja vám dám všetkým vedieť. A takisto chcem povedať, sestry sa schádzajú každý útorok tie spolu a modlia sa. Sestry, chcem len toto povedať. Aj keď ste niekedy menej sestier tam, možno 3, 4, alebo 5, alebo 10, aj viac. Nezáleží na tom počte. Nezáleží na počte, ale na kvalite, či ten Duch Svätý je medzi vami. Amen. Takisto my máme
niekedy sme mali dni, keď sme boli len traja bratia, alebo 4 na tých biblických. Ale Boh má záujem v tom, že máme srdce, aby sme to robili pre ňu. Amen? Takže bratia, zajtra máme biblickú školu o 7. Takisto aj sestry budú mať modlitebný meeting útorok Kajúca. Takže bude tomu sestry Muci. Útorok bude všetci poženaní. Dajme rešpekt, bratia a sestry. Poďme tu spoločne poďakovať Bohu, že dnešný deň sme mohli stráviť s ním. Poďme, bratia a sestry, všetci spoločne postavme sa a ďakujeme si touto modlitbou. Najsvete Borodeva Borové, Venaj Saravské Deva, kad je šara nad Kristo, da čili prezencija Borodeva. Venaj Saravské Deva, kad šara madijske taresari i knipom da vesko. Magar Deva te zuali za vesale kralove kanjena. Magar Deva ta raša Mavri Deva, te šest čili ochrana pravende. Ja ťa prosím zároveň, Pane, aby si nás ochránil aj roku, keď budeme, Pane. Keď príde hnev, aby Tvoje mene bolo všetko zastavené. Prosím ťa, Pane, o všetky bratov,